čau, vítam ťa pri novom vlogu, ďalšom vlogu. Tentokrát to máme z kompaktorovania. Môžete vidieť s kompaktorom Romaco. V zábere sa mi zdá, že nejakých 6 metrov. A traktorom 7530 Premium, ktorý ste už mohli vidieť pri podrývaní, ktoré už vyšlo. Pripravujeme podrepky. Vlastne túto parcelu som podrýval. To bolo po pšenici. Potom sa diskovalo a teraz sa to ešte kompaktoruje. Tu sa naje kvôli tým hrudám, sa to, lebo boli dosť také tvrdé hrudy. A to nie je dobré, keď do toho má ísť repka. Repka je dosť háklivá a potrebuje pomaly piesok. Takže sa to musí poriadne pripraviť, nadrobiť tie hrudy, aj keď nie všade to, všade to ide, ale tak ten kompaktor robí peknú robotu. Takže už sa seje. Tam čo ste mali video z podrývania, tak tá parcela sa teraz momentálne seje, sa tam dáva repka. Sem pôjde tiež, takže repka bude, repky bude dosť. Je to pekný kompaktor, ja som s ním robil už pred dvoma rokmi, to som prvýkrát vtedy faktoroval a je to dobre s tým fakt. Robota aj ubúda, keďže to má 6 metrov, sa mi marí. Bo aj nejak mal zle kameru, či čo to je. To je to, že veľmi ťažko je vidieť, že kde je spravené a kde ešte nie. Toto už je lepšie, lebo je tu taká ľahšia pôda, ale len tam pod tými stromami a tam hlavne tam ďalej, tam to bolo naozaj veľmi ťažko, ste videli, že rozdiel medzi spraveným a nespraveným. Niekde to som takmer nevidel vôbec, som len išiel proste a niekde to bolo vidieť tými hrudami. Na tejto strane už boli porozbijané, tu ešte boli väčšie, tak sa dalo orientovať, ale niekde ani tým proste, ja ste len išli, potom kúkam, že aha, idem už po spravenom, to sa mi stalo. Ešte ten prach do toho, poriadny, ale tuto je už dobrá, tá pôda je dosť ľahšia. Robí sa to lepšie. A lepšie hlavne vidieť, no. Toto som včera diskoval, dneska ráno som, alebo ráno, do obeda som dokončil diskovanie, no a dnes sme začali kompaktorovať, tak snáď väčšiu časť stihnem spraviť dneska, celú parcelu určite nie, to pochybujem. Ale tú väčšiu časť by som mohol stihnúť, no uvidíme, ako sa zadarí. Snáď sa zadarí. A chodím, tak sa snažím 10 až 12 rýchlosť, tejto robí najlepšiu robotu. No a chodím na C-čku. Násobič mám dvojka, trojka, no na úbrati mám dvojku a v zábere mám trojku. To išlo troška rýchlejšie, tých 12 km, tak bude dobre.
niekde to triaslo veľmi, teda tam som išiel pomalšie, no ale áno, robí to aj tak pekne. No a vlastne, jak to len ovládam, to iba túto ramená hore dole a to je vlastne celé. Ono na obrati to ide potom v zadnom válci, čiže len spomalím, zvihnem ramená, to sa zvihne na tom zadnom válec, na tom sa otočí. No a to je celé. Potom to už len zase dám dole a idem. Nič zložité. Nachádzam sa pre tých, čo možno budú vedieť, to je Šaľa mesto, tu je Duslo. Tak pre Slovákov, tí asi budú vedieť. Samé vrany sú tu. A včera, ak som tu podrýval, toľko vran. Hele, podrýval, diskoval. Toľko vran, čo tu bolo, pozerám, že odkiaľ sa sem... Odkiaľ sa sem dostali, že zima ešte nie je. No ale tak, neviem, sú asi nejaké... Čo tu ostávajú aj cez leto, alebo čo? Tieto stĺpy tu tak zavádzajú. Fakt sú na takom mieste, že občas... A takto sa tu otáčam všelijako, ako vydá. Nejaký oný... betónový valec. Ale pozor, že opičím. Dobre. A teraz ťažko nájsť ten... Kde som bol? Tu. Dobre. To je dobré na tej obrati, že vlastne... A ako sa otáčate, aj vtedy to ešte drobí tam tie hrudy, keď to ide potom zadnom válci a ešte aj tie, tam sú radličky, tak tie sú tiež v zemi, tie zadné, ale to len tak šúchajú. Tu sa nedá ísť rýchlo. Aj tak, to ešte, opa, čo to je, dero. Tak aj tak to ešte drobí tam. Sice sa s tým utužuje troška tá úbrať, no ale tak asi to nie je až také hrozné snáď. Uvidíme, jak sa mu tu bude siať do toho. Ja pôjdem tu tak rýchlo, lebo má to význam, lebo robí to pekne aj tak. On to tak vytrase. Chudák traktor dostáva zabrať na takom. A toto je fajn robota. Neviem, čo by som rozprával toto video. Nemám tému. Ja mám tému. Boli sme včera na poľnom dni, čo robil AgriCS, nové casey, nové magnumy predstavovali, neviem, či ste tam niekto boli, ale tak podľa mňa určite, na agronomic dizajne. Bolo to tuto u nás, no na Slovensku, v Ludaniciach oni, myslím, že to bolo aj, no určite aj v Čechách, a teraz došli na Slovensko, takže sme sa boli pozrieť, spolu aj so Števom a s jeho spolužiakom. A bolo fajn, no. Pekné sú tie nové magnumy. Mne osobne sa páči. Aj sme ich vyskúšali. Boli tam aj predvádzacie jazdy a potom si to mohli ste si to aj vyskúšať. No však klasicky, jak sa robí na takýchto akciách. Ale mali to pekne spravené. Mali tam dva kamióny. Tam bolo aj také malé pódium, taká prednáška tam bola. Novinkách. A
občerstvenie. Pekná akcia, dobre bol. A sme si vyskúšali stroje. Mne osobne sa veľmi ľúbi tá nová kabína. Tá lakťová opierka. Tie monitory sú také prehľadné, aspoň čo som tedy chvíľku v tom šiel, tak sa mi tak zdali, že naozaj pekné, farebné, prehľadné. Celkom ma zaujali tie stroje. Neviem, či ešte niekde pôjdu. Troška pridávame. Troška ubúda. Aj toto. Dobre, nevadí, tak to obídeme z tejto strany. Nevyšlo by mi to. Nebudem to riskovať, že by som to náhodou chytil. Teraz kam mám ísť. Nevidím vôbec túto. No, asi dobre. Tak vyjdete z toho, tak úplne stratíte tú orientáciu, aké to nie je tak dobre vidieť. No, čo takto vám do toho práši. No, dobre, teraz dobre sme ušli. Táto parcela je tak rozdelená vlastne, že tu je jedno takto brucho, potom je tam taký úzky stred a tam je na druhej strane za tými stromami takéto isté brucho. Takže to robíme tak, že najprv jedno, potom prejdeme na druhú stranu. Takže to už o chvíľu aj budem mať túto stranu. To presuniem na druhú. Uvidíme, koľko stihnem dneska. A bol by som rád, keby sa mi to podarilo celé, no ale... A bolo by to aj reálne, uvidíme, ako to pôjde tam na tej druhej strane. Sú aj dosť také piesočnaté. Piesočnatá pôda tam je miestami, tak tam by to mohlo ísť fajn. Tak sa uvidí, no. No, pozor, pozor, toto som si... Veľmi všimol. Dobre. Uá, ale ten prach mi nepomáha. Môžem sa orientovať dobre. Slnečnička. Dobre, tu sa chvíľu začne kosiť. Slnečník. Ako obídeme túto skruž. Ešte to zoberiem tam z kraja. Nedávame ani dole, len na tom zadnom válci nech to troška prebehne, tak. Treba to spúšťať. Chcem tu nejako šikovne otočiť.
dáme to do zeme a ideme. Nejaké témy na tento vlog. To je len taký rýchly. Do 20 minút to spravíme. Ale také. No niekoho by som mohol pozdraviť týmto videom. Určite Bennyho a Miša, ktorí boli s nami tiež na polnom dni v Ludaniciach. A takisto aj Tomáša, ešte ho spolužiaka. Zdravím, chalani. A to je asi všetko. Zvrtneme to tu. Spravím ešte jeden záber. Asi sa s vami aj rozlúčim. To bude nejakých cez 20 minút, to stačí. Takéto svižné videjko. Nemám dneska nejaké témy, tak len takto som vám chcel natočiť, že čo sa robí teraz na konci augusta. Dneska je 27. Takže možno aj siláže pomaly začnú, možno už aj niekde začali, ale máme ísť aj my. Uvidíme, či to ešte stihnem. No a som si povedal, že takto vám spravím takéto video. Rozmýšľam ešte na nejakým timelapsom. Ale vidím, či tu niečo spravím také. Joj, ale práši sa poriadne. To co tu keby nemám kabínu. Len zuby mi vidno. No, vydá mi to. Bude tesné. Dobre, môže byť. Tak fajn. Tak myslím, že pre toto video to mi stačilo. Ďakujem, že ste si ho pozreli. Ak sa vám video páčilo, určite zanechajte like, odber. Ak sa vám páčilo, zanechajte nejaký pekný komentár. A ak niečo sa vám nepáčilo, tak takisto napíšte komentár, že čo sa vám nepáčilo, aby som vedel, čo zlepšiť do budúcna. A tak ešte raz ďakujem za pozretie. Užívajte si ešte posledné dni prázdnin. A pri ďalšom videu. Čau.